Takže toto videjko bude o tom, že sa mi zmazal to video, ako som toto robil. Sorry, ale nebude, len uvidíte. Tak dneska si urobíme, potom som nastavil timeplace, ale nastavil som to, keď ešte kamera sa mi vyrobilo video a mám veľa tých vecí, som si to craftil, aby som to mal. Craftil. A teraz dneska si urobíme laboratívu. Potrebujeme na to veľa blokov. Myslím, že nám tak stačí. Ale bolo toto video vymazané, neviem. Postavíme si to. Presne. Radšej si to postavíme hneď. Tu, oba. A môžem sa pozrieť na toho, či mi zomre už. To som robil za kamerou. No, tam je. Dobre. A máme tu dosť veľa dinosaurov. Máme tu aj našeho Tyrannosaura. A ja tu hore urobím, dneska tu urobím taký, dneska tu urobím laboratíum dole. A niekedy tam podávam vecičky. No. Ničím to tu, aby som sa tam dole mohol pozerať tu. Niekedy to ešte tu urobím schody a také veci. Zatiaľ si tu urobíme len taký základ týchto vecí. Robíme si len miesto, potom všetko to vybavím. A za kamerou to bude. Budem to robiť za kamerou. Lebo s kamerou sa to nedá robiť. Sa mi nechce pred kamerou, lebo mám to dlho stať. Ale bude tu len také menšie laboratórium. A tu robíme krásne takto. Menšie trošku, lebo ešte nemám dosť ďalších vecí. Nastavenie, ktoré by som tu dal. A urobíme takto. A tu takto vyjdeme hore. Dobre. Nechám vybavenám. Je treba mi urobiť také veci. Treba mi to dosť veľa. Dobre. Nechaj mi zatvorené dvere. Lebo chcem mať... Aktualizácie. Čo robím teraz? Som robil chvíľku. A toto postávame. A budeme postávať hodinku. Neviem. Toho tých blokov mi treba veľa. Ale niekedy to ešte dostávam.
Bude to len také menšie laboratórium, ktoré budeme mať dinosaurov a tak ďalej. Budeme skúmať všetky veci. Tu. Potom tu ešte vyžovali schody a bude sa pozrieť do baťovu. Mám tu nejaké schody. Nemám. Tak si ich urobím. Podlaha bude z toho tiež, ale potrebujem veľa blokov. Ktoré pozrieť v nejakých českách mám. Pozrieť na niečo. Nemám. Napríklad z tohoto budú hlavuje z tohoto. A potom ja taký odber a budem rád na to len trošku dokončím a dajte like, odber a budem rád. Čus!